Pozri. No tak v týchto by si vyzeral ako Alain Delon. Ale ten má cez 80 rokov. Ježiš, keď bol mladý. Nie, Dianka, poďme už domov, prosím ťa. Trenky potrebuješ? Nepotrebujem, mám ich dosť. Nie, máš ich staré, prepraté a roztrhané. Ja ich nosím rád. A nosím ich pod gaťami, takže aj tak nikto nevidí. No ja ich vidím. Vyzeráš v nich ako starý deto. Ako Alain Delon. Dianka, fakt sa mám pre tebou tváriť ako na prvom rande. Prosím ťa. Vieš, ale keby si sa viacej snažil, aj ja by som sa viacej snažila. A častejšie. Ako, že by bolo častejšie to, čo iba na narodeniny a Vianoce. A to, čo býva na Valentína a výročie.